Ahoj, čaute, čo len Slovak, ja vás vítam pri ďalšom videu z Call of Duty Black Ops za multiplayer. Marafaka. A teraz hrame si multiplayer. A mám pre vás zúspravu, rozbila sa mi klávesnica, takže mám takúto šajze a la Tesco quality, ešte zoduje nalepka Tesco. Fuck. Včera som raz s Martinom League of Legends a... A čo to bolo? Proste som mu potiahol trošku, ale jemnúčko a zrazu ten kabel bol na dve polky. Ja to nemôžem to, ale tak... Ja, mal som mu viac ako 2 roky, takže sa moc si nesťažujem teda. Pôjde, kúpim si nejakú novú, ešte neviem akú. Nie, o, toto si chcem, hej, country baby. Same lietadla, hej. Taká letka. Takže, ne, domination nechcem, to je moc nadlho, ja stačí tým netmeč. Už ste mali Battlefield, tak niečo krátke zase. Ale dvakrát, samozrejme. Toto je na quickscope, nie? To som mal hlavne na noscope, ale potom som si uvedomil, že môžem mať len DSR-ko. Fuck. Ale teraz žiadny challenge nikto nenapísal, takže som voľný. Som úplne voľný, môžem používať čo chcem. Fuj, ale to nechcem byť. To je zlá mapa a zlí ľudia. Oni majú zlú karmu. Fuck, to je to isté. A to je to isté. Shit. Nie. Tak dáme teda nejaký demonition kill confirm napríklad. Nie. Kde je viac ľudí? Alebo kde to aspoň rozohraté už? Tak zostanem tu. Prehovorili ste ma. Santinator. Time left, to bude 2 versus 2, ne? Tu musia byť viacerý, minimálne 6, nie? Jop. Takže, hardpoint. Nikto? Ni. Ukážte, koľko to hrá ľudí. 130, 200, 900. Tým detom, že to hrá 2000 ľudí a mňa to nikam nedokáže napojiť. Počkajte, kde to je? S. Max Pink. Tak, teraz ma to dokáže napojiť najviacero. Dúfam. Ni. Napoj ma to na jedno. Na to isté. Ja chcem kill confirmed? To je celkom dlhá hra. Nechcem. Lebo nikto to nehrá. Jo! Ah! Záchrana! Nuketown! Neeej! Včera som raz s Martinom ešte na playku Black Ops 2 a furt tam Black Ops 1 a tiež tam furt Nuketown hrali. Cigáni, bože, neznášam Nuketown. Už som z toho prehratý, všade Nuketown. Niekto ma pozve do hry, počkaj, rozhorajme sa na botov, ale Nuketown samozrejme. Fuck you! Nuketown už je podľa mňa ohratná mapa celkom dosť. Počkajte, za chvíľku vyjde Battlefield 4 a tam bude tiež Nuketown. To by ma už ani neprekvapilo. Už keby, že ty vole, kúpite si Sims 4, ktorý tiež vyjde neviem kedy a... Ty, Nuketown! To by bolo fakt úplne... Proste ne, to by bolo neprekvapujúce. Čo vám na to poviem? Počkajte, what? On to niekde kropí? Ale ani nevidím. What? Oni po nikom nestrelil. Fuck you! Granáta! Wow! Ten je veľa. Aha, ne, ni! Ale sundal som jedného, počkajte, ja chcem niečo iné. Snapu! Piu! Wow! Profi! Ja som profi noscope, poznáte Face? Určite poznáte Face, ja som Face. Ja som v toho klanu Face. Čo mi na to, hej? Profi quickscope. Ne, to nebol quickscope. To bol aký taký lame hardscope. Do údržky. Snap je taká OP na túto mapu celkom. Ešte keď na ňu máte, hlavne keď máte túto snapu, ešte máte proste bez scope. Pretože to sa vlastne dá. Táto snapa sa tak teda nosí. To je proste, to je štýl. Čím ťa, hej? Otoca. Neotačaj sa! Na overu som ti, neotačaj sa. Kebyže sa neotočíš, možno nezomreš. Ale, zomrel by tak, či tak. Fuj, teraz tu hento, teraz mi to sa vlní, ako by som bol mene drunk. I'm drunk. Držky, ej. To je silné celkom, keď som na to dal všelijaké ovadiny. UAV inbound. Kde sú? Oni sú hore. Ne, Hunterkiller! Letka, chušiu. Samé letadla budem teraz používať. Wow, granáta. Ne, moje UAV už zničili. To máš za to, hej, to ja som zabil toho. Ja mám tam counter UAV, fuck you. Wow, destroyed UAV. Ja som ťa zničil UAV. Áá, granát! Dukelu. To som sa vlastne sám zabil. Shit.
Wow. Odkiaľ? Čumem tam na kempy. Búp. Fuj, ak to nebudem kempy, to je trápne takto, to už... Moc. Čo je moc, to je moc proste. Čo je moč, to je moč. Dostrelím vám tú krabicu. Kempa, kempa, kempa! Taká štip... LOL! Taká hardskou kemp... Hardskou kempa... Je tam ešte? Taký degež není asi, čo? Ale sú niektorí takí ľudia. Proste ty vole, celú hru sa zakempia na jedno miesto a... Potom... Wow! Si myslel práve, že to neprežije. Tam si toto, toto je viac OP. Nej, koniec zri! Quickscope! Nee! 9-4, fuj, to je zle skore. Pretože mám snipu. Kebyže mám niečo, nie? Tak to je lepšie skore. Double kill on me. What? Aha! Da je... ne, počkaj, ne. Wow. Aha, áno, na ňu dali double kill vlastne. On dal triple kill killcam. Áno, proste on dal 3 kill na killcam a z toho dvakrát bol ten jeden. Nechcel by som. So bad game. Catface. Níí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 í na mňa nedáte frostbot, to si vyhoďte z hlavy. Aha. Na mňa frostbot... AGR? What? Vôbec zle? AGR, to je tá srajda malá. Ne, tam nepôjdeš. Ni. Wow, hú, ten na goblet jel. Securing B. AGR! AGR! Ni, to treba zničiť. Vyťahnite bazúky všetci. Všetci své lamacké klasy s bazúkami vyťahnite. Treba to rozstrieľať. What? To sa nikdy robí. What? On to ide sem. Dúfam, že to nejde tady o to. Jau, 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 jau. What? Aha. Ja som kúva na to, že má ty vole samú prameňu štít na brokovnicu a proste... Toto bezle, toto bezle. Ni! On to ide ku mne, on to ide ku mne! Kropte potom všetci! Nice. Vyhrali sme. Už nemá AGR, už nesi taký brz, čo? Nabiť. Nice. Ako som dali, hej. Nie. Hej, ty trápna kempa! Ja som chcel rozstreliť hento. Nekempíte vy, srajdy. Ni! Moje OP aim. No tak UAV, ešte jednu onu, túto, vlnku. Wow, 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 wow. Čo mám urobiť? On poďme kropy. Á, netrafí ma. Hi. Netrafil ma. Wow. Flash. Au, tam je, tam. Oh, what? What? Jak som, what? Taký parkour. Som proste odletel, hej, naspäť. Taký mirror, zač. Fucking mirrors edge number fucking 2. Rozkropte to. To je môj? Ne. Dragonfire, oni čo to mal za hovná, hej? Samé ty vole autička, vrtuľníky. Ma s tým ale celkom štvu. Dragonfire. Ty vole ešte nejaké lietadlo. Fuck you. Fuck you. Ešte niekto sa tu chce zakempiť? Puti. Fuck you. Padni. Jop, double kill. Tam to boli tí dva, čo tam stali v rohu. Dostali, hej, do držky. Ja to vidím, dobre. Trt. Headshot. Do držky. UAV on standby. Leď, bráško. Zabiť niekoho. Triple kill. Ha, to som ešte nikdy nedal s Hunter Killer dronom. Už sme zabili všetkých, koniec hry. Už im došli za sebi, respawnou. Mohli by. Nebolo by od veci? Ní, prečo mi ničo majú UAV? Zničte si vlastne. Wow, wow. Všimol som si, že tam ešte sa furt spawnujú. Shit. Ja som si myslel, že sa tie... Wow. Wow. On ma skoro trafú tomahawkom, hej, ty socka. To ne. To by som vyrageoval a zožral by som myšku. By som si do pokazanú klavesnicu. Čus. Ešte niekto chce kempiť? Losing C? What? Aha, teraz sa točili spawny. Shit. Musíme ísť na nás, na náš druhý spawn. Náš alternatívny. Wow.
Vidíte, že môj aim je dneska profi. Hej, magnifik. Wow, tam ich je veľa, čo? Ore, ore, ore. Kde po schode? Ne. On chcel dať Guardiana, hej. Ale nedal. Pretože som dobrý a zachránil som nás. Zachránil som tým náš štát. Hej, tu máme dve sentriny, what the fuck. Tower defense. Losing C, zase? Takže sa práve že spávnu na Ačku. Čujem, preto mám slovene 4 a... To je úplne super hra. Ni. Ni. Všetko viazuť. Treba všetko viazať. Nech mám bodíky. Bodíky. Mor bodíky. Si borec so štítom, čo? Fuck you. All flag secure. Kaj sme? Ni, granát. Jo, nekoná filma. 31-6 najlepšie skore, samozrejme. 66-15 to není dobré skore, pretože keď si vynásobíte moje killy, takže by to bolo vlastne, to by bolo 30, čo by 62 a 2 som mŕtvy. Teoreticky ja som mal lepšie skore. Takže ja sa tu s vami ľúčim, dúfam, že sa vám páčilo, toto video sa vám páčilo a chcete ďalšie samozrejme, ty vole, jak už ho rozprávaní, artikuluj. Ak sa vám páčilo toto video, samozrejme dajte like. A chcete kúkať na ďalšie naše videá, tak dajte odber, aby ste boli teda aktualizovaní. Informovaní, aktualizovaní, čo ste Windows. No, takže tak, a prajem príjemný zvyšok dňa opäť a čaute.